Označili ho za nevhodné ľudia, ktorých sa toto video bytostne týkalo. Bola to skupina okolo toho malého buzeranta. Vadilo to aj Silve prostitútke a zrejme sa si sťažovala, že sa prišlo na to, že to je kurva. Lebo k tomuto ešte ani Mazíková neskozla, že by dala vymazať niečo, čo je pravda. Lebo toto je pravda. Tak som trafila hlavičku klinec po hlavičke, že dovidenia. Účtovnička Kata Nosatá na bielom Mercedesi chodí po Nitre a vybavuje tomuto malému zmrdovi, tomu ježibabinému potratu, čo sa len dá. Silva, Nosatá Kata účtovnička, Urbanek, jeho gay partner, to nie je jeho známy, ako on uvádza všade, to je jeho gay partner, ktorého sídlo firmy je na Vodnej 26. Pani Prepelicová je bývalá pracovníčka nábytkárskej firmy, ktorá ma ojebala o sedačku. Ja vám budem súkať videa každý deň, keď bude treba. A ona potom, Silva, urazená, ide tu vytelefonovať tým hrubým pojebaným hlasom. A Urbanek nech nechodí do firmy tlačiť tlačítka a keď budeš mazať, ja tam budem dávať. A sa z toho aj môžeš potrať. Aj s tým ježibabým potratom môžete sa byť do riky od rána do večera. Prajem príjemný dobrý večer divákom televízie Prima. Porno hviezda, by som to úplne ináč povedala, tak jak som sa vyjadrila pre médiá. Porno hviezda, neviem, čo to je za názov, že niekto ešte týmto sa živí a je to v poriadku. Keby som bola vedela, že príde Dolly Buster, alebo Booster, alebo neviem, jak sa volá, tak pripravím chod asi v takomto znení, že jeden vibrátor na predjedlo, 2 vibrátory hlavné jedlo a 3 vibrátory na dezert. Nehodím tašku Louis Vuitton na pleco a si myslím, že som hviezda. To je p***a. Toto nie je otvorená celebrita. Nehovorím, že sa sem tam nevykaká psík alebo sa nevycikal. Ja radšej budem tučná, taká vysušená p***a. Mne sa stále hnusili. To je, neviem furt, či to je Booster alebo Buster, to je jedno. To je ona. Nebudem hovoriť prostitútka alebo pornohviezda. Poviem to rovno, tak ako si to myslím ja. No a však ako keď sa to niekomu nepáči, nech si to prepne. Ja sa vyjadrujem stále takto. Ja sa nebudem vyjadrovať, takto sa budem vyjadrovať, ja ústa budem kriviť a budem mimiky tváre robiť a potom vyjdem von a idem si zajať so 4, rozumiete? Tak ja toto nebudem robiť ako... Ja si zahreším radšej doma. No. A nebudem slušnú hrať a potom pôjdem porno točiť. Ale sme všetci pri***ni, alebo čo? Pani Mazíková, stará kreatúra, 70 rokov už má, či ja neviem koľko má. Čo tu liezla do ryti, aké máš pekné šaty, aký je pekný dom, jedlo bolo to. No bolo to super, jak ona hovorí. Mala mi povedať, bolo to čo nebolo to dobre. Ale nech treba mi chlastať 5 pohárov vína predtým. Povie, Ježiš, tá Mazíková, že tie krevetky boli také malé. No a jaké sú krevetky? Andeliček, čo idú na cestoviny. Ja som ešte, sú kráľovské, ale tie sa dávajú ako predjedlo, tie sa nedávajú ako hlavné jedlo. To by mala taká osoba, ktorá sa pohybuje, hovorí, že v Mnichove, a neviem čo, ešte aj s manželom pornofilmy pozerajú, mala by vedieť, ale tam sa ty nedozvieš, zlatá moja, keď porno budeš pozerať, že krevety sú malé. Tam sa dozvieš, že je malé niečo iné, vieš? Chodila po domoch, vyzváňala s tými slavenými, skurvenými, lacnými vlastmi. Ona má ten problém, že ju nikto nechce, kurvu skurvenú. Musí jebať za peniaze. Že tá kurva, čo tu vyzvaňala po domoch a vypodzovala, jedno šťastie ma do piče, že ja som to nevedela. By som sa bola vyšikala do kybla, už som mala, lebo ja som bola v obchode, som predávala, som mala zákazníčky, vyšťala do kybla, zriedila to s vodou a tam som mi mala zavolať do piče ten kybel vyliať na ňu. Je normálne, aby jedna 70-ročná žena sa správala tak, ako sa správa ona, vykrikuje, meta so sebou, kokta, nevie poriadne ani po slovensky, trepe 2 na 3. Takže k tomu, k tej starej kreatúre len to. Ona piču o tom vie. Čo ona rozpráva? Na nej sa tam stará o svojho muža, slízkeho, a nie o mňa hovoriť, že jakú ja mám natúru. Na koho sa nadávala? Že som si povedala na Polnišovu priebanú svoj názor? Že som povedala, že tam robila piču zo seba? Slavo sa pýta Anči na pikošky na plese v opere. Gašparovič sedel so svojimi poskokmi, s Mončou a Fedorom, hovorí Anča. Jirko popisuje niekoľko prípadov arogantného správania Monči, ktorú nemá rád. Volajú piča, fúria, hlupania a beštia. Slavo hovorí, že ju mal vždy za kundu. Slavo vie, že spávala s českým podvodníkom Beržinským,
potom aj s jedným chlapom z IRB, ale ho zavreli. Slávo si nevie spomenúť na meno a že chcela Monča spávať aj s Marekom D. Ale ten ju nechcel. Na túto agentúru, ktorá nemá ani webovú stránku, a budem žiadať vysvetlenie, pretože tieto výsledky, ktoré táto agentúra dáva verejnosti alebo podáva tieto výsledky verejnosti, tak jednoducho masíruje mozgy občanom. Máme tu na stole hárky 99%, kde sa vlastne zistilo, že tieto hárky nikto nepodpísal a sú falošné. To, že si neochránil značku, bol taký hlúpy, že ani toto nevedel. Prvé, čo si zaregistrujem značku, ochrannú známku si dám, tak vlastne si založil stranu Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti. To trvalo 2 dní. Za 2 dní doniesol na ministerstvo vnútra zaregistrovať stranu Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Chcem sa spýtať pána Matoviča, ako za 2 dní do piči stihol nazbierať 10 000 platov. Koho som ja na Slovensku urazila? Mazikovu? Že som povedala, že v každej paprči má vytrčený víno, či pálenku, či čo to má? Buzerant jeden. Ty uvidíš. A to prečo urobil? Prečo urobil? Lebo to veľmi dobre vedel, že na tieto veci som háklivá. Ako každá žena. Ver sa čemu, lebo ten má IQ húpacieho koníka, pretože nevie ani pravopis. Ešte aj nikdy napíše, že nikdy. Nevie ani pravopis, takže možno, že nevie ani počítať. Plus jeden deň a má nací, že útočí už aj na ťažko chorých. A tu píše, že potom, ako som sa pustila do Evy Mazikovej, som si podala aj jej manažera. Som písala Mazikovej SMS-ky a aj Mesárošovi, to je pičovina, pretože ja na Mazikovej ani nemám telefón. Ale zavolala som jej manažerovi, teda napísala som mu správu, nech si teda prečíta ten článok. Tam sú SMS-ky. Vy ste sa posrali, pozerali ste video a bežali ste za ním do nemocnice, aby ste zistili, čo v tých SMS-kách je. Tu sa vyfotil, prosím vás pekne, tak toto je, tu sa dal vyfotiť ťažko chorý človek. A teraz, v ďalšej kreatúre sa vrátim. Proklova sa volá, Michala Proklova. Počúvaj, piča pozerá, určite, že keď sa Braňo ráno zobudí, z jednej strany je vypelikaný pes a z druhej ja. Ty máš piču vypelikanú, to je jedna vec, nie môj pes. Pretože ty sa baby, keď sa medzi sebou jebali, ja to takto poviem, lebo tak sa aj bolo, ktoré chceli zobrať deti, píše normálne verejne na internet pod hlavičkou Čas.sk. Že pán Lopatka, riaditeľ sociálnej poisťovne, dal exekúcie na ľudí, na občanov, ktorí majú nejaké dlhy, nedal exekúcie teda, ale dal penále, dopenalizoval ľudí, ktorí dlžia sociálnej poisťovni a robí to zhruba 40 miliónov eur. Tak toto je jeho práca, presne čo som tam včera povedala, toto je jeho robota. Naháňať ľudí, exekuovať ľudí, proste jednoducho ešte ich bičovať, aby on, a za toto ho odmení ten malý minister, ešte za toto mu dá odmeny, že on ide penalizovať ľudí, ktorí nevedia chudáci kam z konopy. Takže ja vám chcem popriať príjemné sviatky, šťastné a veselé Vianoce. Treba si uvedomiť, že ľudia a národ vám už na tie blúdy a klamstvá neskočia. Strčte si ich do zadku, vážení novinári. Naserte si pod stromček a pozerajte sa na vlastné výkaly. Šťastné a veselé Vianoce! Yeah!